Pediatri ako aj všeobecní lekári žiadajú vládu o vyhlásenie núdzového stavu. Ohrozené sú vraj životy tisícov občanov. Mnoho lekárov totiž odmieta kupovať očkovacie vakcíny za vlastné. Na vážnosť situácie upozorňujú už aj epidemiológovia. Na Ukrajine sú stovky ľudí s osýpkami a riziko nákazy sa teraz pre problémy s očkovaním zvýšilo aj u nás. Mladická nerozvážnosť stála život dvoch chlapcov v Tekovských Lužanoch. Partia kamarátov chcela pár minút po polnoci prejsť cez zamrznutý rybník. Tenký ľad sa však pod 3 chlapcami prelomil. 28-ročný Peter a 23-ročný Tomáš zostali pod ľadom. Reportáž nie je vhodná pre maloletých divákov. Máme potvrdené, že na vzájomnú vojnu hráčov na energetickom trhu doplácajú 10 000 slovenských domácností. Vidina ušetrenia peňazí sa pre nich zrazu zmenila na nočnú moru. Dôvodom súčasného stavu je neúčinná kontrola a deravé zákony. Myslíte si, že ak máte niečo na papieri, tak to platí? Môžete sa mýliť, napriek tomu, že vám niečo sľúbi obec alebo priamo jej starosta. Nepomôžu vám ani úradné pečiatky či overené podpisy. Pýtate sa, ako je to možné? Pozrite si nasledujúcu reportáž. Pôsobí nejaký väčší problém s cenami. Pokiaľ by sa takýmto spôsobom ďalej postupovalo, tak v priebehu niekoľkých rokov inflácia môže nastať. Okrem toho, to neuveriteľné množstvo peňazí ide na niečo, čo by inak skrachovalo. Talianska banka si vytlačí dlhopisy, teda do ECBčky a ECBčka